Vítajte na sprievodnom videu našej stránky modernevzdelávanie.sk. Spoločnosť Moderné vzdelávanie priniesla na trh revolučný produkt, ktorý je určený pre všetky vekové kategórie, od detí až po starších ľudí, respektíve dôchodcov. Tento produkt si dnes ukážeme. Zároveň vám chcem ubezpečiť, že samotný náš výtvor nie je až taký dôležitý, ale dôležitejšie je to, čo s vami urobí. Predtým, ako sa dostaneme k hlavnej úlohe tohto videa, chcem vám pripomenúť, že každý chce niečo dosiahnuť a posúvať sa vopred a my k vám prichádzame s myšlienkou, ktorou vám pomôže sa dostať vpred v určitých oblastiach, a to vďaka dobrému ovládaniu cudzieho jazyka. Sami začnite uvažovať nad tým, ako vás posunie znalosť jazyka do popredia. Ak by ste sa začali vypytovať rôznych ľudí na otázku, kde v dnešnej dobe dokážete zarobiť viac, na Slovensku alebo v zahraničí, takmer všetci by odpovedali rovnako. Pravda, že v zahraničí zarobíte viac. V prieskume slovenského národa väčšina mladých ľudí hneď po ukončení či už strednej alebo vysokej školy ide pracovať pre zahraničné firmy alebo priamo do zahraničia. Kto ovláda cudzí jazyk, je platený v priemere ďaleko lepšie ako ten, kto ho neovláda. Častokrát sa aj na Slovensku stáva, že firmy komunikujú aj so zahraničnými spoločnosťami a preto potrebujú zamestnancov, ktorí tento jazyk ovládajú. Lenže ak chcete v dnešnej dobe zarobiť viac, tak podstatou je jazyk. Využitie jazyka nemusí byť spojené s lepšou prácou, ale aj napríklad s dovolenkou v zahraničí a podobne. Znalosť cudzieho jazyka je veľkým krokom vášho úspechu v živote. Jazyk je dnes už nevyhnutný. Naša spoločnosť na trh prichádza s prevratnou novinkou, ako sa jazyk naučiť rýchlo, veľmi rýchlo. Učenie našou metódou je veľmi zábavné. Je to na DVD, doma si to môžete kedykoľvek spustiť na počítači. Pripravili sme pre vás angličtinu, ktorú nájdete pod názvom Čarovná angličtina 1, 2, 3. Táto angličtina nie je nejako spojená s postupom učenia na škole. Prichádzame s vlastným a rýchlym postupom učenia sa jazyka. Výhodou je jednoduchosť. Program si spustíte veľmi jednoducho v internetovom prehliadači ako internetovú stránku. Ste na internete a zároveň máte otvorenú angličtinu. Toto je veľká výhoda. Ani si to neuvedomíte, ale práve takýmto spôsobom sa naučíte angličtinu veľmi rýchlo. Tento program neslúži len pre začiatočníkov, ale aj pre tých, ktorí sa chcú v angličtine zdokonaliť a preopakovať si ju. S programom sa angličtinu naučíte, preopakujete, a to aj vďaka tomu, že software je zábavný, prehľadný a jednoduchý, vytvorený s cieľom rýchlo, zábavne a kvalitne naučiť. Ak sa spýtate na otázku, prečo je si potrebné zaobstarať práve takýto program, tak vám jednoducho odpoviem. Na tomto programe angličtiny sme pracovali roky, kde vo voľnom čase sme sa zaoberali problematikou vymyslieť, navrhnúť a zrealizovať spôsob, pomocou ktorého sa dokážete angličtinu naučiť v rekordne rýchlom čase. Bolo potrebné dbať hlavne na to, aby bol program jednoduchý, prehľadný, ľahko ovládateľný, ale hlavne, aby bol zábavný. Pri tomto učení nepotrebujete ťažké učebnice, ťaháky, slovníky, pretože stačí vám náš program. Áno, na učenie vám úplne stačí iba tento program. Ďalšou výhodou je napríklad to, že angličtinu máte vždy po ruke, bez hľadania či inštalovania. Program je určený pre začiatočníkov, samoukov, študentov, ale aj pre pokročilých, ktorí angličtinu dobre ovládajú. Spomínaná čarovná angličtina 1, 2, 3 je angličtina zameraná na kvalitné naučenie sa slovnej zásoby a skladá sa z 3 častí. Prvá časť, ktorú sme pomenovali čarovná angličtina 1, obsahuje 600 najčastejšie používaných slov. Obsahuje 5 spôsobov výučby, pomocou ktorých si zapamätáte viac. Veľmi vhodné je pre začiatočníkov, samoukov a pre najmenších. Vhodná taktiež na osvieženie pamäti tých, ktorí cudzí jazyk už ovládajú. Ku
Ku každému slovu je nakreslený samostatný obrázok, čo prispieva k rýchlejšiemu zapamätaniu. Obsahuje veľmi obľúbený spôsob výučby, ktorá pripomína hru Pexeso. Druhá časť programu, Čarovná angličtina 2, obsahuje ďalších 1200 veľmi často používaných slov. Zatriedenie skupín slov podľa tematiky umožňuje ľahké vyhľadanie určitej skupiny slov. Čarovná angličtina 3 obsahuje ďalších 4200 často používaných slov, ktoré nie sú roztriedené do skupín. Obsahuje takisto veľmi obľúbený spôsob výučby, ktorý pripomína hru Pexeso. S využitím všetkých troch častí čarovnej angličtiny 1, 2, 3 sa rekordne rýchlo naučíte až takmer 6000 bežne používaných cudzích slov. Celá angličtina je založená na efektívnom zapamätovaní založenom na vhodnom precvičovaní pamäte. Ak je to pre vás zaujímavé, angličtinu si viete zabezpečiť medzi prvými. Ak by ste si chceli našu angličtinu zabezpečiť čo najskôr, stačí na stránke vyplniť objednávkový formulár a program vám pošleme domov čo najskôr. Pekný zvýšok dňa praje tým Moderné vzdelávanie.